vrátím sa aj zo samého pekla. Nie! Nasadajte! Nasadajte, chlapi! Ja viem, že sa mi už nevrátiš. Ja si ťa nepustím. Nasadajte! Adam! Do Vranova ďaleko! Adam! Nasadajte, nasadajte! No hio, Šarkan! Hio, no! Adam! Adam môj! Adam! Adam! Adam, poď, nenechávaj ma tu samú! Prosím ťa, Adam! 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 Thank you.
Ondrej. A ruku kde máš? U ťali. Čože? Ty ani... Nemí! Adam, môj Adam. Tam môj Adam. Tu ma počkaj, synček môj. Prišla som, aby ste mojho Adama vyreklamovali. Vyreklamovať? Či je to len tak? Prosím vás, pomôžte mi. Nemôžem už takto ďalej. Pomôžte mi. To je ťažké. Myslel by som sa pánom od vojska zaručiť. Možno aj dačo prihodiť. Nedbám len, nech ho pustia. Dobre. Čola, von! Vyplač si dušu i srdce, pokoja už nenájdeš. Zjedli, zaživa ho zjedli. Veď vám ani nepovie, ako sa to stalo. Môžu teraz chodiť s otcom po žobraní z dom do domu a ty na staré kolená s ním. Tak, to si načakala. To si načakala! Zopsuli, dokaličili celý svet. Veď som sa dočkala. Veď som sa dočkala. Škoda ti bolo sem prísť. Mohol si radšej tam zostať. Pochválen pán notár. Prišla som, pán notár, s prosbou, či by sa nedalo toho môjho syna dáko vyreklamovať. Pán notár, len toho jediného mám. Prosím vás, pomôžte. Čo si počnem sama? Ja by som sa aj peňažite pričinila. Ešteže čo? Dedinu mi poburujete. Ste burička. Ja?
Ale ja... Vy ste človek. Vy nie ste človek. Vy ste zloduch. Meké ruky, veru tá nebude žobráka opatrovať. Syna mi vzali velebný pane. Počul som. Zostanem sama. Ako prst. Syn vám odíde, Ilčíčka. Ale neodíde váš skutočný syn. Toho vám nevezme moc sveta. Život náš je ošiarom našich zmyslov, je len útvarom niekoľkých rokov. Rozplynie sa ako hmla. Preto kto čaká šťastie vo chvíli, nenájde ho. A nenájde ani radosti v ňom. Ja nemôžem tak, velebný pane. Mám jediného syna. A teraz mi ho berú. A možno i zabijú. Povedzte, kto má právo na jeho život? Všetko na svete sa určuje a rieši samo. Keby ste ho aj oslobodili, ba keby ste zastavili celú vojnu, kolesovekov pôjde ďalej bez vášho syna. Písmo vraví, búria sa národové a ľudia darovné veci premýšľajú. Ale ten na nebesiach smeje sa. Pán posmieva sa im.